zodpovedné podnikanie hovorí o tom, že firma, okrem toho, prečo existuje, a teda tvorby zisku, by sa mala snažiť správať aj zodpovedne voči svojim partnerom. A kto sú tí partneri? Už spomínaní zamestnanci, ale aj zákazníci. Rovnako partnerom sú dodávatelia firmy, ale firma sa musí správať aj zodpovedne voči okoliu. Či je to komunita, ale rovnako aj životné prostredie. Takže o tom je to zodpovedné podnikanie. Čiže je to oveľa komplexnejšie, ak majú manažeri firmy manažovať všetky tieto oblasti, aby v nich boli úspešní, ako keď manažujú iba ten zisk, ten bottom line. Dnešná konferencia o zodpovednom podnikaní prináša niekoľko zaujímavých tém. Jedna z nich je téma zodpovednosti voči zamestnancom. Je to taká zaujímavá téma, lebo zamestnanci sú také hlavné aktívum každej firmy. No a teraz sme v takej situácii vlastne, že firmy prepúšťajú, bolo v médiách 40% zamestnancov sa bojí, že stráti prácu, čiže tá atmosféra je taká dusnejšia. A pri takej atmosfére sa ťažko tvorí, vymýšľa, inovuje. Doviezli sme speakerov, ktorí práve budú hovoriť o takých nových prístupoch zamestnancom, o slobode k práci, ako im vychádzať v ústrety tak, aby práve boli motivovaní, spokojní a tvoriví, lebo to vedie k inováciám a teda k ekonomickému úspechu firmy.